Jazdíte do práce na bicykli? Ak nie, teraz je to najlepšie obdobie s tým začať. Urobíte niečo pre svoje zdravie, prispejete k čistejšiemu ovzdušiu a pri troche šťastie aj niečo vyhráte. Stačí, ak sa zapojíte do projektu Do práce na bicykli. Tretí ročník tejto celonárodnej súťaže sa uskutoční od 1. do 31. mája, poprvýkrát aj v našom meste. Súťažiť môžu kolegovia z firiem, spoločností či škôl s osídlom v Senici. Môže sa zapojiť dvoj- až štvorčlenný tím. Zaregistrujú sa na webe www.dopracenabicykli.eu. Tam vlastne budú aj potom značiť jednotlivé jazdy, či už na bicykli pešo, MHDčkou, alebo že neboli v práci. Cieľom projektu je podporiť rozvoj mobility v mestách, podnietiť samosprávy, aby vytvárali vhodné podmienky na využívanie cyklistickej dopravy. Zároveň má motivovať aj zamestnávateľov, aby vytvorili vo svojich sídlach podmienky pre zamestnancov, ktorí jazdia do práce na bicykli. Mestský úrad má vytvorené parkoviská na bicykle, je tam približne nejakých 20 miest na bicykle. Aj zamestnanci, aj tí, čo vlastne idú niečo vybavať na mestský úrad, môžu zaparkovať pred mestským úradom. Ak budete celý maj spolu so svojimi tímovými kolegami poctivo jazdiť do práce na bicykli, máte možnosť aj niečo vyhrať. Sú vyhlásené tri kategórie. Súťažný tím, ktorý bude mať najviac kilometrov najazdených, potom je tam súťažný tím, ktorý bude mať najväčší počet jazd a potom je tá bonusová kategória. V nej súťažia len jednotlivci, ktorí absolvovali aspoň 2/3 ciest do práce a z práce na bicykli. Do súťaže sa môžu zapojiť len zaregistrované týmy a urobiť tak možno do utorka 26. apríla. Nezabudnite, robíte to pre seba aj pre naše mesto.